tak čtvrtfinálová séria proti Martinu napokon sa začala pre Trnavu úspešne. Ako hodnotí to dnešné prvé stretnutie série, hlavný tréner Trnavy? Zápas mal všetky črty play-off, výborne sa korčulovalo, bolo to nasadenie emócie, so šťastným koncom pre nás sme spokojní. Tá dvojtýždňová pauza na rozdiel od Martina, nebolo to cítiť možno na začiatku zápasu, alebo neboli s tým pred zápasom obavy, ako sa s tým hráči vyrovnajú? Určité obavy určite sme mali, ale padla nám vhod tá pauza, mali sme nejaké drobné zranenia, doliečili sme, prišli ku koncu sezóny noví chalani, pripravili sme sa, systém sme si prešli, presilové hry, oslabenia, takže nám prišla tá pauza vhod. Vekovo máte doskúsený tým, ale tých hráčov, ktorí zažili play-off extraligy dorastu, v tomto týme príliš veľa nemáte. Mali ste aj vy ako tréneri teda nejakú úlohu upokojiť tých hráčov, prípadne pomôcť im, aby neboli pred zápasom trebárs nervózni? Upraviť hlavy tých chalanov v doraste bola naša úloha celú sezónu. My sme to považovali ako najdôležitejšiu zložku. Takže my sme s tými chalanami pracovali aj počas sezóny a je to v tejto kategórii veľmi dôležité. K dnešnému zápasu ste vyhrávali ste aj 1-0, aj 2-1. Myslíte si, že jedným z tých dôvodov, prečo sa už nerozhodlo v základnej hracej dobe, bolo to, že ste nevyžili tie šance najmä zastavu 2-1, keď ste druhú tretinu 18-10 prestrelili super? Určite tá druhá tretina nám mohla pomôcť k tomu, aby sme sa trošku odputali, aby sme zvýšili náskok a mohlo to byť trošku kľudnejšie v závere. A na druhú stranu veľmi dobre sme zvládli ten záver a predloženie, takže s víťazstvom sme spokojní. Vykrádala sa aj potom na hokejky hráčov nervozita, keď väčšinu zápasu vyhrávajú a potom zrazu v tretej tretine musia oni dosahovať? Určite, ale my sme potvrdili to, že sme veľmi silný tým, že to nepoložíme, aj keď máme nepriaznivý stav, aj keď sme viedli dvakrát a super dokázal otočiť a nakoniec to víťazstvo sme zobrali dnes my. Výrazným, alebo nazvime to takou veľkú úlohu v tomto zápase zrejme hrala aj vaša disciplína. Nemali ste žiadneho vylúčeného, že prizúpovali ste hráčom pred zápasom o tom, že ako dôležité môžu byť tie presilky pri násobenia v play-off? Samozrejme sme si prešli všetky tímové štatistiky supera a vedeli sme, že tú presilku majú dobrú. Doplnili kader chalanov, ktorí odohrali sezónu v juniorke, čiže tieto situácie play-off budú veľmi dôležité. My sme dokázali z našej strany zase naše presilky využiť. Takže dnes myslím, že aj ten záverečný gól v predĺžení, síce hráč už bol na lade, ale stále tam bola prečíslenie pred bránou. Takže tieto presilové hry dnes rozhodli. Vy v tejto sezóne ste veľmi dobrí v oslabení, najmä strieľaní gólov. Tak možno nechybalo to, že ste nemali žiadneho vylúčeného? No, to je... Radšej to budeme hrať takto, že budeme bez trestných minút a budeme sa snažiť v presilových hrách. Oficiálne ste nevyužili tú presilku v predĺžení, keďže ten gól padol krátko po návrate vylúčeného hráča, ale ako zneli pred tým predĺžením cez tie 3 minúty pokyny hráčov? My sme sa v presilovke venovali včera na tréningu, prešli sme si aj 5-4, aj 4-3, čiže chalani presne vedeli, kto má aké úlohy. A zahrali to veľmi dobre, hlavne tá druhá časť, tam boli dve nebezpečné strely a dokázali sme to tam dotlačiť. V sérii vyhrávate 1-0, dá sa povedať, že vďaka vybretému víťazstvu o to cennejšie je ale toto víťazstvo? Určite áno, my sme celý zápas dreli, vyhrávali sme dvakrát a víťazstvo sa rodilo veľmi ťažko, o to viacej sme spokojní, o to viacej to bolo emotívne na konci a zodpovedne sa pripravíme na zajtra, je to 0-0, takže ideme do ďalšieho zápasu.